Zaujmite stoj rozkročný s chodidlami na šírku ramien. Činku uchopte dlaňami smerujúcimi od tela, čiže pod hmatom na vzdialenosť ramien. Chrbát je vzpriamený a v predklone približne 45 stupňov. Nohy sú mierne pokrčené v kolenách, činka by mala visieť voľne, spustená pod telom. Nadýchnite sa a začnite činku priťahovať k spodnej časti brucha tak, aby lakte ostali v pohybe pozdĺž tela, vzadu a smerom hore čo najvyššie. Lakte musia byť v konečnej fáze nad úroveň chrbta. Pri jemnom kontakte činky so spodnou časťou brucha sa vraciate späť do základnej polohy. Počas pohybu dole vydýchneme a cvičenie opakujeme.